Ahoj, priatelia a priateľky. Dobrý večer, Trnava. Prajem vám všetkým príjemný dobrý večer. Či už ste z Trnavy, alebo ste k nám prišli z iných miest, z bližšieho alebo ďalekejšieho okolia. Ďakujeme, že ste tu dnes, na tomto mieste s nami. Stretávame sa tu opäť po týždni. Dnešný protest je však čiastočne iný ako tie minulé. Zatiaľ čo minulý týždeň sa na pódiu striedali politici, dnešný protest je občiansky. Vystúpia na ňom osobnosti slovenskej kultúry, vedy, školstva, zdravotníctva aj tretieho sektora. Trnava spolu s Banskou Bystricou a Lučencom vyšla aj dnes do ulic. Protest organizujeme aj v spolupráci so združením Mier Ukrajine. Organizujeme ho absolútne vo vlastnej réžii, ako občania a občianky vyjadrujúci svoj slobodný názor, ktorý neplatí nikto odnikiaľ a už vôbec nie zo zahraničia. To je pozdrav. Niekomu tam. Samostatne a slobodne, úplne tak isto, ako samostatne a slobodne ste sa teraz dostali sem na Trojičné námestie, tu stojíme aj my. Preto, aby sme vyjadrili svoj názor. Ešte predtým však mám pre vás niekoľko organizačných pokynov. Prosíme vás, dodržujte ich, nech je náš protest naozaj pokojný a bezpečný. Nedávajme zámienku na ďalšiu nenávisť alebo rozvlekanie týchto podujatí po rôznych dezinfo weboch a prosím, presvedčme spoločnosť, že o demokracii a slobode sa dá hovoriť slušne a s rešpektom. Prosím, nevyvolávajme zbytočné vášne, ak vidíme podozrivé konanie. Upozorníme na organizátorov pokojne aj priamo na pódiu. Ak sa čokoľvek udeje, zostaňte prosím pokojní a pokojné. Odstúpte od miesta prípadného konfliktu a môžete natáčať mobilom v tomto prípade. Nie ako materiál do vašej storky, ale ako prípadný dôkazný materiál. V dave sa pohybujú naši dobrovoľníci v oranžových vestách. V prípade potreby ich prosím kontaktujte. Ďakujeme aj policajným hliadkam, slušným policajtom a policajtkám za to, že dohliadajú na našu bezpečnosť. Ďakujeme vám. Ste medzi nami v dave aj v civile pripravení zasiahnuť okamžite, ak spozorujete podozrivé konanie. Za to sme vďační. Prosím, aby sa to nemuselo stať. Máme tu samozrejme aj zdravotnú službu, ktorej takisto ďakujeme za nasadenie. Keby sa čokoľvek dialo, prosím, dajte vedieť, sú pripravení okamžite zasiahnuť. Dovoľte mi na úvod sa vám prihovoriť pár vetami v mojom mene. Som človek, ktorý pracuje v odvetví, ktoré momentálne, ako aj mnohé iné, trpí vládou Slovenskej republiky. Tým odvetvím je kultúra a umenie. Ja mám avšak to obrovské šťastie, že sa môžem tomuto odvetviu slobodne, dobrovoľne a s radosťou venovať. To, čo mi však tú radosť kazí, je situácia, v ktorej sa ocitli moji kolegovia a kolegyne. A to potom, čo táto diletantská vláda spolu s jednou z ministrov a ministeriek, ministerkou kultúry, nastúpila na tento post a začala s veľmi aktívnou a konkrétnou deštrukciou kultúrneho odvetvia na Slovensku. Profesionáli a profesionálky sa ocitli v tlaku, ktorý nemôžeme nechať nepovšimnutý. Nasadzujú si tam rovnakých diletantov, ktorí sa snažia nás presviečať o tom, aká má byť národná kultúra. Nehovoria o tom, že by bola národná v tom zmysle, že by mala byť pre ľudí, ktorí by na ňu mali byť hrdí. Naopak, sú to práve také typy kultúry, ktoré sú služobné. Služobné voči tlaku, ktorý prichádza z východu. Dosadzujú na tieto miesta ľudí, ktorí sa snažia vytlačiť slobodu a otvorenosť kultúry. Robia kroky, vďaka ktorým
moje kolegyne a kolegovia prichádzajú o prácu a vyskytujú sa v existenčnom ohrození. Chcem povedať jednoznačné nie a hanba za toto konanie, ktoré má dosah na život a kultúru nielen pre nás, ale aj pre naše ďalšie generácie. Takže v prvom rade mi dovolte vyjadriť obrovskú hanbu ministerke kultúry Martine Šimkovičovej a pohoršenie nad jej krokmi. Hanba! Hanba! Nie je to však len ona, ktorá sa pridáva k tomu, že v spoločnosti stúpa strach. Naši priatelia a priateľky, susedia a susedky, ktorí sú súčasťou ohrozených skupín, sa stávajú stále ohrozenejšími. Zažívame týždeň čo týždeň ďalšie útoky, či už potenciálne bombové útoky, ktoré nás vyháňajú zo škôl. Okrem iného som aj učiteľ a každý týždeň má ohrozenie bombového útoku. Mňa aj naše kolegyne a kolegov vyháňa zo škôl a spolu s deťmi a študentmi a študentkami musíme opustiť budovy, pretože nám údajne hrozí hybridná hrozba, ktorú však naši politici a političky neriešia. Pretože táto jednoznačne poukazuje na ich neschopnosť riešiť skutočné problémy tohto štátu. To, čo naopak riešia, sú vymyslené prevraty. Ja sa na jeden údajne práve pozerám. Tak takto prevrat teda nevyzerá. Minister vnútra spolu s premiérom sa stavajú na zadné a chcú bojovať proti ohrozeniu. Ale to, čo skutočne ohrozuje našu bezpečnosť, absolútne neriešia. Práve že vďaka ním toto napätie eskaluje. A toto nemôžeme nechať pokračovať ďalej. Dalo by sa hovoriť o mnohých ďalších, ktorí sa vystatujú mačizmom, ohrozovaním demokratických princípov, neustálým dohadovaním sa a výkyvom spoločnosti, ktorá nás vzdialuje západu. Chcem však na tomto mieste povedať takejto činnosti jednoznačne nie. Nechceme sa pozerať na východ a ísť smerom k Moskve, ktorá pre nás už raz znamenala ústup od slobody. Chceme sa pozerať na lepšie zajtrajšky. Nie tie, ktoré nám maluje či už naša ministerka kultúry, alebo do vzduchu premiér Fico a tvári sa, že nám chce dobre. Práve naopak. Bojím sa, že situácia znamená čoraz väčšiu stratu slobody a demokracie. Túto si prosím nenechajme vziať. Ďakujem vám, že ste tu na tomto mieste. Hlboko vám ďakujem aj za odbor, ktorý reprezentujem. Za ľudí z umenia a kultúry. Pretože my ten váš tlak teraz naozaj potrebujeme, ale chcem vám povedať, že si ho veľmi vážime a ďakujem vám za neho. Myslím, že práve pokora je to, čo by malo teraz v spoločnosti rezonovať na najvyššie. Dámy a páni, milé deti, seniori a seniorky, všetci, ktorí ste prišli sem, aby ste vyjadrili svoj názor, prosím, vydržte spolu s nami bojovať za dobrú vec. Chcem vám vyjadriť veľký obdiv a vďaku a zaželať vám všetko dobré v tomto našom spoločnom boji, preto aby sloboda zvíťazila a že Slovensko si nedáme. Počítal som to a za minulý rok som stal 11 krát na takomto mieste v takejto situácii. Na 11 protestoch som rečnil. Musím povedať, že v mnohom to bol ťažký rok. A bolo mi cťou stať na tomto mieste. Myslím, že to bolo dobré a neľutujem to. Teraz mi však dovolte túto štafetu odovzdať ďalej. Dovolte mi tu pred vami na pódiu túto symbolickú štafetu, možno mnohí viete aj s týmto žltým symbolickým šálom, ktorý som na každom jednom proteste nosil, odovzdať hercovi divadla Jana Palárika a taktiež aktívnemu bojovníkovi za slobodu, umenie a kultúru. Občanovi a naozaj veľmi fajn človekovi. Braňovi Mostnému.
Dobrý večer. Adrian išiel do roboty, kým ju ešte má, kým to tu nezrušia celé do galérie. Milí rodáci, rodáčky, občianky, občania, kolegovia, všetci, ktorým záleží na osude tejto krajiny, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a je mi cťou byť tu s vami a previesť vás týmto pokojným zhromaždením. Ďakujem veľmi pekne všetkým, neviem, či ste prišli autom, alebo MHDčko, alebo peši, na bicykli, na korčuliach, veľmi pekne ďakujem. Z tohto miesta dovolte osobne, ale čo najúprimnejšie, zo srdca nepoďakovať tým z vás, ktorí prišli vládnym špeciálom. Teda pokiaľ neprišli sem a prišli sa ospravedlniť, lebo ja už mám pokrk toho, ako sa musíme stále skladať na výlety na futbal, alebo vozenie náckov z Británie, aby mamičky a deti boli v nízkonákladových spoločnostiach pokojné, že s nimi takýto homofób, internetový agresor a fašista necestoval. Neviem, ako dopadol futbal, to som teda nesledoval. Už sa nechcem popravde skladať ani na rentu premiérovi a podobné pánske, papalášske výtrty. Pozdravujeme. Späť k meritu veci. Žiaľ, situácia v našej krajine sa zhoršuje zo dňa na deň. Politici znevažujú občanov svojej krajiny, hecujú davy proti umelcom, študentom, vedcom, etc., etc. Môžete si doplniť, aj zajtra je deň. A už otáčajú aj smer našej zahranično-politickej orientácie. Na to sa s dovolením nebudem ďalej prizerať. Nadväzujeme na minulotýždňové občianske protesty, ktoré sa uskutočnili po celej krajine. Odznelo na nich niekoľko požiadaviek. K pôvodným 4 z predošlých protestov pribudla 5, keďže premiér a vláda nič nerešpektovali a nerešpektujú ako inak. Naopak, koalícia pod vedením Roberta Fica v spolupráci so Slovenskou informačnou službou rozohrala absurdnú a neakceptovateľnú spravodajskú hru útočiacu na občiansku spoločnosť. Tu je našich 5 požiadaviek. Prvá. Vyzývame premiéra Roberta Fica, aby dodržiaval zákony, rešpektoval nezávislosť inštitúcií a vládol transparentne. Druhá. Žiadame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby odmietli akúkoľvek spoluprácu s Ruskom, ktoré vedie vojnu proti Ukrajine a ohrozuje Slovensko. Tretia požiadavka. Žiadame vládu a ústavných činiteľov, aby prestali útočiť na Ukrajinu, ktorá čelí agresii Vladimíra Putina. Štvrtá požiadavka. Vyzývame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby zastavili pokusy Roberta Fica meniť zahraničnú orientáciu Slovenska v rozpore s našimi záväzkami voči Európskej únii a NATO. Posledná 5. požiadavka tento večer. Žiadame predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, aby sa vzdal svojho mandátu a v záujme budúcnosti našej krajiny odstúpil. Dnes sme tu v skvelej spoločnosti a veľmi sa tešíme, že v Trnave vystúpia mnohé skutočné osobnosti.
A teraz mi dovolte, aby som privítal na pódium môjho milého, drahého kolegu z divadla Jana Palárika, Miša Jánoša. Miško, poď. Príjemný podvečer, milí Trnavčania. Ja, ak dovolíte, by som rád využil teraz to, že predo mnou už svoj príhovor povedal Adrián a takisto aj Braňo. A na chvíľku si dovolím ten luxus možno odísť od týchto pálčivých tém, ktoré určite všetkých vás, ktorí tu dnes stojíte, trápia. A využil tú časť svojej profesie herca, ktorá mi príde rovnako dôležitá ako tá, že mám šancu, dajme tomu, každý deň sa vyskytovať pred ľuďmi a tým pádom s nimi viesť takýto dialóg a rozprávať sa o veciach, ktoré nás trápia v každodennom živote, tak ja by som si dovolil vypichnúť teraz ten rozmer, že o čom divadlo primárne je o ľuďoch a je o situáciách, o emóciách, ktoré každodenne zažívame. A to, že sa venujem každodenne skúmaniu ľudskej psychiky, mi stále viac poukazuje na to, ako dnes už nie sme my v bežných životoch častokrát schopní rozumieť tomu, čo sa okolo nás deje. A ako sa stretávam s tým, že doba, ktorú zažívame, dajme tomu od 89. roku, nastupujúce určitého konzumu, slobody, toho, že človek si má sám tvoriť svoje šťastie, nás vedie k tomu, že si zamieňame túto hodnotu slobody a možnosti tvoriť svoj vlastný osud s tým, že vlastne nás nezaujíma nič iné, len ako je náš osobný prospech, ako je nám a možno nám našim najbližším. A tým sa vytvára obrovské zjednodušenie, ktoré mňa veľmi znepokojuje. Ja skrátka sa desím a bojím sa žiť a vychovať svoje deti. A nehovorím spoločnosti, ja si myslím, že vo svete, lebo ja to vnímam, že to je celosvetovo, kde skrátka prestáva existovať hranica medzi dobrom a zlom, medzi pravdou a lžou, medzi láskou a nenávisťou a všetko sa to zjednodušuje na nejakú polaritu toho, že ak sa nezhodneme v nejakej jednej otázke, tak tým pádom pre mňa ty ako človek končíš, tým pádom nie sme v tom istom názorovom spektre. Ja neviem, čo to vlastne znamená. Preto ja sa vás úplne teraz pýtam. Mne je teraz zima, je dnes chladno. Vám je chladno? Je tu dnes zimšie, nie je dneska teplo, nie? To sa dúfam zhodneme. Už je teraz pološero, nie? Už je skoro tma. To tiež dúfam sa zhodneme. A ja takto dúfam, že keby tu stal hocikto z tých 6 miliónov Slovákov, že v tomto sa hádam zhodneme. A preto ja stále nepríjmem do tej svojej hlavy, záhoradskej, tvrdohlavej, že tu na to musí byť o tom, že kto tu dnes je so mnou, tak to je môj kamarát, a kto tu nie je, tak je iný. Ja stále dochádzam k tomu, že tie základné veci chceme stále rovnaké a to je tá moja nádej, nenabehnúť na túto hru, ktorá sa rozohráva po celom svete, ktorú poznáme veľmi dobre z každého vojnového konfliktu, kedy nastavením a vyvolaním chaosu a strhnutím základných hodnôt a princípov sa ospravedlní všetko. A preto ja vás len chcem všetkých poprosiť, ako tu dnes stojíte, že skúste každom jednom človeku, ktorý ide oproti vám na ulici, vidieť seba a povedať si, že čo vy chcete a neočakávať od toho človeka, že on má nejaký zlý zámer, že je nejaký iný len kvôli tomu, že má iný politický, náboženský názor, že má inú farbu pleti, alebo iné vierovyznanie, alebo inú orientáciu. Skrátka, verte v to, že človek každý sebe chce pre seba a tým pádom aj pre druhých dobro. A to, keď som bol konfrontovaný včera od jednej pani s tým, že prečo chcem zmeniť to, že hrám na javisku a prečo chcem ísť na pódium, na námestie a hrať pred ľuďmi. Ma to veľmi občiansky zamrzelo v tom, že som to videl presne to zjednodušenie. Že tam, keď sa to spája s tým, že prísť vystúpiť dnes, reprezentujem tým, pridávam sa k určitej skupine ľudí, čo mi tiež znie smiešne, veď ľudia sú ľudia.
ja to takto nikdy nebudem chcieť polarizovať, tak pre ňu to bolo znakom toho, že už hociaká debata ostatná je zabitá. A hociaká moja snaha, aj keď som sa snažil s ňou o tom komunikovať, lebo mi to vždy príde ľúto, že prečo takýto napríklad môj akt má znamenať nemožnosť ďalšieho dialogu, ja som vedel, predurčený na to, že bude to brať len ako nejakú provokáciu. A to je slovník, ktorý na tú hru nenabehneme. Nenabehneme na to ani my. Máme všetci asi sociálne siete, takisto vnímam tej svojej určitej bubline, že to isté zase robíme v niečom aj my, že ako náhle už trochu názor z toho iného názorového spektra, už je ten človek zavretý, už ho nedokážeme vypočuť, takže otvorme si uši, otvorme si oči a naozaj nepríjmeme túto hru chaosu, lebo neospravedlňujeme si tým, že keď nám politici, ľudia, ktorí tu nám majú moc, keď neuznávajú pravidlá, že takisto ani my ich prestaneme rešpektovať. Nastavíme im zrkadlo to, ako my chceme, aby sa oni prezentovali. Nenabehnime na ich hru. My teraz o chvíľku hráme v divadle inscenáciu Melancholia vzdoru, ktorá je veľmi apokalyptickou ukážkou toho, kam vie smerovať ľudstvo v určitých kruhoch a do čo sa stále vraciame. Bohužiaľ teraz opäť sme asi na rozhraní toho, kedy už tá gulička v tom lieviku sa točí a asi bohužiaľ je len otázkou toho, kedy k takémuto nejakému veľkému konfliktu celosvetovému príde. Ja som človek, ktorý veľmi rád zatvára oči pred správami, pred tým. Veľmi rád by som sa pozeral v televíznych novinách na pozitívne správy o prírastkoch v zoologickej záhrade a o tom, ako sa darí roľníkom tento rok na poli. Ale myslím si, že práve keď som sa rozprával s ľuďmi o tom, aká je beznádejná táto naša inscenácia a prečo tam neponúkneme nejakú nádej, tak moja odpoveď pre týchto je ľudí v tom, že to, že keď sa schováme pod paplóny pred tým, čo sa deje, neznamená, že sa to prestane diať. A to, že my si tie oči necháme otvorené a príjmeme to, že nie je otázka, kedy sa nás to začne týkať a potom my až zaujímame nejaký postoj, ale už teraz budeme ostražití, už teraz budeme pripravení zachovať sa čestne, zachovať sa v rámci nejakých základných slobôd a pravidiel, tak to je to, čo im tú cestu všetkým tým ľuďom pri moci, ktorí túžia potom, aby sme už prestali veriť vo všetko a najmä v nádej v to, že v každom z nás to ľudské je, tak toto je tá naša možnosť občianska, ktorou oni potom nebudú môcť vládnuť, nebudú nami môcť hýbať ako nejakou bezmyšlienkovitou masou ovečiek a zachovajte si každý tú vieru v seba samého. A tým viete inšpirovať, ničím iným. Nemáme možnosť vy alebo ja zmeniť to, že prídeme niekam na úrad vlády a chopíme sa moci, ani by sme to nikto asi nechceli, lebo vieme, aké to je ťažké a každý je múdry z domu. Robme to, že my v sebe nosme tú slobodu, príjme tú zodpovednosť po tom 89. a celé toto obdobie demokracie nie je o tom, aby nám bolo dobre. To, čo je ľahké, čo je zadarmo, väčšinou nemá cenu. A ten, kto chce žiť na dlh, preto aby si zachoval nejaký svoj komfort, kto sa skrýva pred pravdou, tak toto väčšinou potom kruto dobehne. Takže nepripomínajte si, že hodnoty ako sloboda, láska a pravda naozaj nie sú zadarmo a niekedy ich treba tvrdo vybojovať. A tým bojom nemyslím teraz žiadne prevraty, ani žiadne násilie, ale len veriť v základné hodnoty a nezlaknúť sa. Ďakujem pekne. Použijem iba jeden anglikanizmus. Wow. Ďakujem, Miško, teda. A teda, keď už sme pri tých cudzích rečiach, hudobná vložka, to nebolo až také cudzie slovo. Prichádza medzi nás spevák a gitarista Graham Mark Donaldson, pochádza zo Severného Írska, už roky žije v Trnave. Spolu so svojimi kolegami zahrá a zaspieva jednu vlastnú pesničku, a teda skladbu a tiež matku všetkých slovenských protesongov. Nech sa páči. Dobrý večer, priatelia a priateľky.
Daniel by niečo povedal. Dobrý večer, Trnava. Ešte predtým, než sa moji spoluhráči naladia. Ďakujem. Dobrý večer, Trnava. Ešte predtým, než začneme hrať, než sa moji spoluhráči naladia, chcel by som vám iba odovzdať jedno posolstvo od jedného sudcu Ústavného súdu, bývalého sudcu, ktorý mi raz povedal, že neslušnosť sa nedá poraziť neslušnosťou, ale slušnosťou. Buďme prosím takými svetlami v tmách, v tomto marazme. Vybudujme chrám ľudskosti, buďme k sebe tolerantní, buďme rázni, ale naďalej slušní. Trpezlivým bude dopriaté a pravda a láska zvíťazia nad lžou a nenávisťou. Ďakujeme, Daniel. Táto pesnička je o slobode, o tom, že každý, kto sme rodičia, tak vieme, že tá túžba po slobode je v nás aj od narodenia. Takže preto mám aj ja takú nádej, čo prejavil Michal. to majú jasno, tí, čo s veľkou slavou a za moje
A ten, čo kradol, kradne viacej ako prv. Ešte si pamätám, jak do susedného štátu v konzervách od tlaku pašovali krv, našu darovanú krv. Nezaviedne. Nech mi netvrdia, že prebudú svet. Tí, čo rozvrátili všetko, čo sa dalo, takého prestrojenia v tejto zemi nie. Čo by zakrylo zlo, ktoré sa tu celé roky z vašej moci dialo. Ďakujeme všetci. Ďakujeme. Bolo nás tu stať s vami. Ale aspoň toto nemusíte tak aj Nepočujeme. Zázrak. Zázrak hudby. Sme veľmi radi, že tu v Trnave na pódiu môžeme privítať docentku Bohunku Koklesovú, rektorku Vysokej školy výtvarných umení, pardon. Nech sa páči. Dobrý večer, Trnava. Som nesmierne rada, že dnes večer, v piatok, môžem byť tu s vami. A chcela by som z tohto miesta pozdraviť našich priateľov do Banskej Bystrice, do Lučenca a do ostatných častí Slovenska. Za posledné mesiace sme svedkami okliešťovania demokracie na Slovensku. Sledujeme zmeny zahraničnej politiky Slovenska smerom k Rusku. Žijeme v extrémne polarizovanej krajine, ekonomicky a sociálne strádame, prepadáme sa do chudoby a biedy. Premiér svojou agresívnou retorikou útočí na ľudí, ktorí žijú v tejto krajine. Správa sa neslušne k študentom, odborníkom, vedcom, umelcom, ľuďom iných národností a orientácií, ale aj našim partnerom v zahraničí. Správa sa neslušne k Ukrajine a k ľuďom, ktorí na Ukrajine žijú, bojujú a umierajú. Ukrajina chráni nielen svoje územie pred ruskou agresiou, ale aj ostatnú časť Európy. Na tomto námestí sme sa stretli preto, aby sme ako občania a občanky sa ohradili voči praktikám slovenskej vlády, voči politickým rozhodnutiam, ktoré nás odkláňajú od vyspelého demokratického sveta smerom k totalitným a autokratickým režimom. Znepokojuje ma prehlbujúca sa priepasť medzi mladou a starou generáciou, medzi mestami a obcami,
Nechcem sledovať exodus mladých ľudí do zahraničia alebo rozpadávajúce sa rodiny kvôli práci v zahraničí. Náš štát nie je sociálny. Je bezohľadný k ľuďom, prírode a kultúre. Systematicky nás klame, zavádza a zahlcuje nepravdami. Ak je človek unavený a dezorientovaný, vyčerpaný, ľahšie sa ovláda, ľahšie sa ním manipuluje. My všetci, ako tu spoločne stojíme, chceme žiť v slobode a demokracii. Chceme našim deťom dopriať šťastnú a spokojnú budúcnosť a našim rodičom dôstojnú starobu. Chceme žiť na Slovensku, ktoré je silné, rozvážne a starostlivé. V krajine, kde sa podporuje vzdelanie, veda, výskum, hospodársky rozvoj, zdravotníctvo, školstvo a kultúra. Chceme žiť v krajine, ktorej chránime prírodu a naše spoločné kultúrne dedičstvo, kde si vážime spravodlivosť, múdrosť a odbornosť. Predstavujem si Slovensko, v ktorom vládne poriadok, dbá sa o našu bezpečnosť. Slovensko, ktoré pomáha tým, ktorí to potrebujú. Slovensko je malá krajina, je nás iba 5,5 milióna. Nemôže byť predsa také ťažké ju systematicky budovať a zveľaďovať. Na to, aby sa tak stalo, musia naši politici potlačiť svoje vlastné ambície, svoje vlastné egá, svoju vlastnú chamtivosť a chuť pomoci. Oni sú v službe pre nás. Majú nám slúžiť a vytvárať nám podmienky pre náš rozvoj a kvalitný život, ktorý chceme prežiť tu a teraz a nie niekde v zahraničí. My nie sme putinovské Rusko, ani Orbánovské Maďarsko. My sme Európa. My sme Slovensko. My sme Slovensko plné výnimočných a talentovaných ľudí. Nesmieme sa nechať zahnať do kúta. Nesmieme sa nechať urážať a ponižovať Ficom. Nesmieme súhlasiť s jeho autokratickými praktikami, populizmom a nefér hrami. To všetko oslabuje slobodu slova a slobodu manifestovať za naše práva a za našu ľudskú dôstojnosť. Manifestáciami, tými, ktorými sa teraz organizujú, prehlbujeme dôveru medzi nami. Budujeme solidaritu a spojenectvá. Vytvárame spoločnosť postavenú na odolnosti, súdržnosti a schopnosti poradiť si v každej situácii. Toto sme my. Nie to, čo o nás hovoria politici. Keď sa prezidentka Zuzana Čaputová lúčila na konci svojho mandátu, vedela, že prichádzajú ťažké časy. O Slovensku začala hovoriť ako o našom milovanom Slovensku, ktoré je krehké, zraniteľné a uvolené. Nežije sa nám tu dobre. Cítime únavu a vyčerpanosť, ale naše milované Slovensko za to stojí. Bude treba postaviť Slovensko na nohy. Jeden bez druhého to ale nezvládneme. Každý z nás je dôležitý a nenahraditeľný. Sme ľudia, ktorí patria k sebe a spolu dokážeme vyviesť Slovensko z temnoty na svetlo, ktoré prinesie úľavu a spokojnosť. Ďakujem. Ešte raz ďakujeme. Dovoľte, aby som privítal medzi nami atestovanú lekárku, pediatričku Petru Bošanskú, ktorá síce študovala na Masarykovej univerzite v Brne, no vrátila sa plná ideálov pracovať na Slovensku.
piatkový večer. Ako už bolo povedané, volám sa Peťa, mám 35 rokov a študovala som v Českej republike a po pracovnom úvode som sa vrátila na Slovensko pracovať tu ako lekár. Zažila som si pandémiu, dotkla sa ma vojna na Ukrajine. Dnes sa k vám prihováram, jednak v mene zdravotníckej obce, ale tiež ako jedna z vás. S veľkým znepokojením sa pozeráme na súčasné smerovanie našej krajiny a ja osobne som už roky zhrozená, v akom stave sú štátne nemocnice. V akých podmienkach pracuje zdravotnícky personál, v akých podmienkach sa ocitá opakovane pacient. Som frustrovaná z toho, ako ťažko sa tieto podmienky menia a viackrát som to už chcela zdať. Úlohou zdravotníkov je chrániť zdravie a životy ľudí. Práve preto nemôžeme už ďalej mlčať a len sa nečinne prizerať na prebiehajúci rozpad a úpadok. Sledujeme stúpajúce napätie spoločnosti a jej polarizáciu. Prehlbuje sa nedôvera. Opakovane dochádza k šíreniu dezinformácií a konšpiračných tvrdení, k spochybňovaniu vedeckých poznatkov, odborných názorov a celkovo základných princípov medicíny. Vnímame, že Slovensko stojí na križovatke. Ako zdravotnícki pracovníci vás vyzývame, aby ste nerezignovali na budúcnosť našej krajiny. Ja vás prosím, aby sme sa nezmierili, že na Slovensku je to proste tak a že je to nemenné. Požadujeme od politických predstaviteľov, aby zlepšovanie stavu zdravotníctva bolo jasnou, kontinuálnou a dlhodobou prioritou. Vyzývame vládu, aby sa jasne a rázne vymedzovala voči pochybným aktivitám a vyhláseniam, ktoré sú v zásadnom rozpore s vedeckými poznatkami, s vyhláseniami Svetovej zdravotníckej organizácie a dobrou klinickou praxou. Žiadame o jasné definovanie zahraničnej politiky Slovenskej republiky, ktorej základom je členstvo v Európskej únii a NATO. Voláme po ochrane slobody, demokracie, právneho štátu a hodnot, na ktorých stojí civilizovaná spoločnosť. Vyzývame všetkých občanov, aby sa zaujímali o stav zdravotníctva a trvali na zlepšovaní podmienok vo svojom meste a okolí. Pán minister Šaško reagoval na náš otvorený list s výzvou k dialogu a k odbornej a vecnej diskusii. Ja ho vyzývam k tomu, aby sa prešiel po tých najzdevastovanejších oddeleniach a pozrel sa na roky úpadku. Žiadam ho o systematické a reálne kroky, záujem a iniciatívu pri resuscitácii slovenského zdravotníctva. A to aj vtedy, keď nebudú naše výpovedi na stole. Na nás, tu zhromaždených, sa tiež obraciam s výzvou. Namiesto strachu, apatie a ľahostajnosti si voľme záujem, rast a vzájomné porozumenie. Prosím vás, buďme v tomto zmysle odvážni. Je to akutná potreba Slovenska. Ďakujem. Teraz medzi nás prichádza jadrový fyzik a trnavský aktivista, člen občianskej iniciatívy Chceme zdravú krajinu, Michal Daniška. Dobrý večer. Ďakujem, že som dnes mohol vystúpiť. Ako ste tu viacerí, žijete tu v Trnave, možno ani neviete, že v najbližších rokoch nám hrozí, že stovky, možno až tisícky tón zahraničného radioaktívneho odpadu budú spaľované v Jaslovských Bohuniciach, spaľovni spoločnosťou Javis. Ešte pred pár mesiacmi by toto bolo nemysliteľné, pretože od roku 2021 platil zákon, ktorý spaľovanie zahraničného radioaktívneho odpadu na Slovensku zakazoval. Lenže čo spravila táto vláda? V novembri minulého roku tento zákaz zrušila veľmi pokutným spôsobom. Evidentne poslancom vôbec nezáleží na zdraví, na životnom prostredí na Slovensku. A jednoducho asi si predstavujú, že najlepšie by zo Slovenska bolo spraviť
smetisko Európy. Naozaj. Vidíme to aj v prípade novej spaľovne, ktorá sa má budovať v Bratislave, ale teda zostaňme tu na pri Trnave. Ide o odpad, ktorý je relatívne problematický. Už sme to tu v minulosti mali. Prevalilo sa to v roku 2018-2019, keď obce aj občania v okolí jadrovej lokality zistili, že už od roku 2013 sa tam spaľuje zahraničný radioaktívny odpad z Česka, z Nemecka, bola už otvorená zmluva na odpad z Talianska. Prebiehalo to bez toho, aby ľudia boli informovaní, aby s tým súhlasili, jednoducho bez toho, aby sa s ľuďmi o tom bavili. Toto je nepriateľné. Keď sme sa toto dozvedeli, tak od roku 2018 my ako miestni obyvatelia z obcí Žlkovce a ďalších obcí v okolí sme povedali jasné nie. Nemáme nič proti jadrovej energetike na Slovensku, ale odmietame, aby sa takýmto pokutným, neférovým spôsobom, netransparentným spôsobom, ktorý nie je v záujme nás všetkých, ale možno v záujme pár vyvolených, aby sa takto postupovalo. Je jasné, alebo teda je vidno, že takýto prístup je veľmi blízky súčasnej koalícii. Presne táto netransparentnosť, neférovosť a preferovanie nejakej úzkej skupiny ľudí. Nie je preto náhodou, že práve počas týchto vlád Smeru, či už tej predchádzajúcej, od toho roku 2013 tento biznis mal zelenú, a že sa opäť teraz rozbieha, keď táto vláda Smeru sa opäť dostala k moci. Bolo veľkým šťastím, že za minulej vlády bolo na ministerstve životného prostredia Jan Budaj, Michal Kiča a Juraj Smatana, ktorí veľmi sa snažili presadiť tento zákaz spaľovania zahraničného radioaktívneho odpadu v záujme ochrany životného prostredia, zdravia ľudí, ale v konečnom dôsledku aj vlastne verejných financií. Nejde len o nejaký taký prvoplánový odpor lokality, ale naozaj verte tomu, že za tým sú hlboké štúdie, stoviek strán rôznych dokumentov a že som sa tomu venoval hlboko aj ja, ako jadrový fyzik a aj ďalší ľudia, ktorí sú odborníci na radiačnú ochranu, tak zdieľajú tento názor. V roku 2021 s veľkými ústupkami sa podarilo presadiť tento zákon. Bolo umožnené vlastne spoločnosti, aby spaľovať už zazmluvnený radioaktívny odpad až do konca roka 2023. Pretože si zazmluvnené naozaj obrovské množstva radioaktívneho odpadu. Vlastne viac ako 1000 tón, veľké stovky tón, a nemali kapacity na to, aby tento odpad spálili. Dokonca museli postaviť druhú spaľovňu radioaktívneho odpadu. Čiže teraz máme dve spaľovne radioaktívneho odpadu na Slovensku. Tá druhá spaľovňa nás stála 8,5 milióna eur, keď už sme pri tej konsolidácii. Ešte sú tam ďalšie rôzne náklady. A ešte možno nejaké náklady samozrejme prídu v budúcnosti. Čiže zazmluvnili obrovské množstvo odpadu, len z Talianska zhruba 1400 tón. A len pre predstavu, aby ste si porovnali, Slovensko spaľovalo v uplynulých rokoch niekde na úrovni 80, potom 60, potom nejakých zhruba 40 tón ročne. Tak sa len porovnajte tých 40 tón a tých 1400 tón len z Talianska, ktoré k nám prišli. Hanba! V uplynulých rokoch 21 až 23, tie množstva spaľovania zahraničného odpadu, tie podiely boli zhruba 70% aj viac ako 80%. Počas 10 mesiacov medzi koncom roka 22 a 23, tak na prelome týchto rokov sa nespalil ani kilogram slovenského radioaktívneho odpadu. 10 mesiacov sa spaľoval len zahraničný odpad, 350 tón zahraničného odpadu. Až potom, keď dokončili ten zahraničný odpad, tak sa začal spaľovať opäť slovenský odpad. Čiže tu vidíme, že to nie je v záujme Slovenska, aby niečo takéto sa tu dialo. A čo sa stalo teraz? Keď už konečne ten zákaz bol efektívne v platnosti, tak nevydržal ani rok. Hanba! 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 Opäť klasický
v duchu toho, ako táto vláda postupuje netransparentne a neférovo, bez verejnej diskusie. Na poslednú chvíľu, keď schvaľovali zákon o kritickej infraštruktúre, absolútne nesúvisiaci zákon, tak tam pán poslanec Besík navrhol teda prílepok ako poslanec, ktorý zrušil tento existujúci zákaz spaľovania zahraničného radioaktívneho odpadu. Potom sa ho aj pýtali, či vôbec vedel, čo predkladal, a priznal sa reportérom, že ani nevedel, že čo vlastne predložil. Ale vedel. Tu je potrebné, ja si myslím, že zdôrazniť, že keď sa ten zákon, zakazujúci spaľovanie zahraničného radioaktívneho odpadu v roku 2021 prijímal, tak sa to dialo za širokej diskusie, aj so spoločnosťou Javis, aj s odborníkmi, aj sa urobili veľké ústupky. A teraz si porovnajte, ako to dopadlo. Jednoducho len zo dňa na deň sa to zrušilo, nikoho sa nepýtali, obišli legislatívny proces, ako to robia pomaly vždy, ale absolútne akože škandalóznym spôsobom v tomto prípade. Toto sa jednoducho nerobí. Čiže ja by som rád za občianske združenie Chceme zdravú krajinu povedal toto. Bojovali sme a bojujeme stále proti takýmto činnostiam, ktoré zaťažujú životné prostredie, ktoré nie sú v záujme tejto krajiny, ktoré nie sú v záujme zdravej krajiny. Bojovali sme od roku 2019, budeme bojovať aj ďalej. Budeme proti tejto vláde bojovať, proti tomuto jednoduchovému táto vláda Táto vláda povedala, že chce zo Slovenska spraviť smetisko, že jej nezáleží na ľuďoch, že jej nezáleží na zdravej krajine. Takže a naozaj nie je možné akceptovať, aby sme sa o takýchto zásadných zmenách zákonov dozvedeli len tým, že náhodou pán Michal Kiča si to niekde všimne, a keby si to on nevšimol, tak by sme to doteraz možno ani nevedeli. A je hanbou aj pána prezidenta Pellegriniho, že takto prijatý zákon podpísal. Ďakujem. Podrž taška! Taška! Podrž taška! Podrž taška! Podrž taška! Podrž taška! Dnes večer sme tu už mali so svojimi príhovormi zástupkyne a zástupcov rôznych oblastí, odvetví, kultúry, umenia, vedy, zdravotníctva, medicíny. A tak rozmýšľam, že čo je ešte také zdecimované na Slovensku. Príde zástupca školstva. Posledným rečníkom dnes večer je totižto Tomáš Farkaš, pedagóg, člen fakulty masmediálnej komunikácie v Trnave na Univerzite svätého Cyrila a Metoda. Nech sa páči. Dobrý večer, ma dúfam počuť. Je to pre mňa v prvom rade podsta tu stať. Prišiel som sem s tým, že som nečakal toľko ľudí a som zvyknutý rozprávať pred študentami, ale takúto skupinu ľudí som teda pred sebou ešte nemal. Možno, že je to počuť aj na mojom hlase, že ho mám trošku zachrypnutý. Ďakujem. Ja som toto chcel tak trošku aj využiť v môj prospech, spraviť také malé jiu-jitsu tým, že vy ma vlastne asi nepoznáte. A keď tu zaznelo moje meno, pochybujem, že takých, že 95% ľudí asi v živote nepočulo moje meno. Je dosť pravdepodobné, že tu mám zo pár bývalých spolužiakov, je dosť možné, že tu mám zo pár svojich študentov, ak hej, tak ahojte. A tým som vlastne chcel začať tento môj prejav, že som sem vlastne prišiel ako človek bez mena. Že som vlastne nikto, ktorý sa ale dostal do také životnej situácie, že musí stáť na takomto pódiu, hej. Musím sa priznať, že som strašne dlho premýšľal nad tým, či sem prídem, pretože to prvé, čo človeku napadne, keď ho oslovia, aby vystúpil na takomto pódiu, tak je vlastne tá krutá realita na Slovensku, ale asi aj v iných krajinách,
že keď už sa tu človek takto objaví, tak si vlastne na seba nakreslí taký malý terč. Hej? Vieme, pre akých ľudí asi zhruba to bude terč. Týchto dnes asi veľa nie je, ale je to teda terč. A ja som na tým naozaj že veľa dní premýšľal, no a nakoniec som sa rozhodol, že sem skrátka musím prísť z toho jediného logického dôvodu, pretože ten argument, že vlastne sa mám báť ísť niekde vyjadriť svoj vlastný názor, je zároveň 100-krát väčším argumentom na to sem prísť, ten názor povedať, hej, nebať sa. Ja sa vám priznávam, že ja mám vo vačku aj taký papier, kde som si napísal takú veľmi všeobecnú štruktúru o tom, čo chcem vlastne rozprávať, ale úprimne pri týchto svetlách s mojimi očami by som to asi nevedel moc prečítať, čiže to tam z hlavy. A som akademik, hej, moc je to taký možno až príliš vznešený pojem, názov, som proste učiteľ, za to sa považujem. A v podstate to, že som sem prišiel ako človek bez mena, tak to som chcel tak trošku možno poukázať na to, že niektorí súčasní politici zabudli, že aj oni sú tak trošku úradníci bez mena, ktorí by nemali byť celebritami. Hej? Že na to sa tak trošku na Slovensku zabúda, že sú vlastne platení tak trošku aj z našich peňazí. Každopádne ja som chcel využiť túto príležitosť na to, keď som premýšľal, že čo by som tu povedal na tomto pódiu, tak určite hneď prvé, čo mi napadlo, je, že nechcem dávať také tie dramatické pauzy, viete, aby ľudia tlieskali a skandovali. Nie je to môj moc štýl a tým, že ja sa zaoberám aj zvukom, tak toho hluku je na svete strašne veľa, hej, netreba ho viac. Ale chcel som povedať niečo, nech už to je teda, nech to už je trošku také naozaj, že akademické, hej, lebo viete, my učitelia na vysokej škole, na univerzitách musíme aj písať odborné články, knihy, učebnice a tak ďalej, nie je to iba o učení. A ja som chcel využiť túto príležitosť na to, aby som tu povedal niečo, čo doteraz podľa mňa nezaznelo nejak moc často. A pokúsim sa vám v podstate vysvetliť, ako ja vnímam túto celú situáciu posledných pár rokov aj na Slovensku, aj v celom svete. Ja som kedysi asi neviem, či 8 alebo 9 rokov dozadu napísal jeden článok. Nepamätám si presný názov, bol to normálne článok do nejakého konferenčného zborníka, ako to už chodí na vysokej škole. A ten článok bol o strachu. Hej? Aby ste poznali kontext, ja som si robil PhD a v tých rokoch, kedy som si robil PhD, tak som sa zaoberal žánrom horor. Viem, že to znie možno divno, ale tá veda je v tom krásna niekedy, že rôzne veci sú prepojené. Hej? Že keď skúmate jednu vec, tak zrazu zistíte, že to sa mi stáva často, prepáčte. že skrátka jedna vec vás privedie k tej druhej veci a to sa vám potom zrazu spojí a dáva to celé tak trošku zmysel. A ja som ten článok písal o strachu a keď sa človek takýmito vecami zaoberá, viete, ako to chodí žáner, horor, strach, chceme sa báť a tak ďalej, tak sa človek dostane do rôznych zákutí. A ja som sa dostal aj k takej informácii, keď už som strach ako pojem skúmal, dostal som sa vlastne až do neurobiológie. Hej? A strašne som cítil potrebu to povedať tuto na tomto pódiu, lebo viete, tie akademické články si aj tak veľa ľudí nečíta, že treba to povedať takto na rovinu. A ako som to skúmal, tak som prišiel na krásny výskum, ktorý už bol urobený veľa rokov dozadu, to nie je nič nové. A týka sa to nášho mozgu, ľudského mozgu. Hej? V mozgu máme taký veľmi krásny orgán, ktorý sa volá, že amygdala. Pekné slovíčko. A ten orgán sa zaoberá ľudskými emóciami a hlavne veľmi špecificky stresom a strachom. A je dokázané viacerými výskumami, toto je tá dôležitá myšlienka, ktorú by som tu chcel povedať, je dokázané viacerými výskumami, že človek, ktorý je od malička vystavovaný strachu a stresu, tak takémuto človeku ten orgán rastie. Doslovne sa vám zväčšuje kus mozgu, keď ste vystavovaní strachu a stresu. A potreboval som to tu povedať takto nahlas, aby ste vlastne všetci tak nejak pochopili, že produkt tej našej vlády, hej, je strach. Ja by som to tak povedal na rovinu, že skrátka, ak by som mal nejakým spôsobom definovať koaličných politikov,
tak je to v podstate marketing strachu. Hej? A ja možno, že tak nevyzerám, ale už mám nejaké roky a prešiel som si viacerými fázami toho produktu v mojom živote. Narodil som sa niekedy na začiatku 80. rokov a vtedy ten strach, tak postupne mizol strach zo západu a z Američanov, ktorí boli vtedy najväčšie nepriatelia. Hej? Postupne prišla tá éra, že najväčší strach sme mali mať na Slovensku z Maďarov, z Rómov a tak ďalej. Potom prišla doba, kedy sme sa mali mať migrantov, utečencov a tak ďalej. Potom prišla doba, kedy sme sa mali bať vakcín, doktorov. Doktori boli naši najväčší nepriatelia. Teraz sú to Ukrajinci a členovia komunity LGBT a tak ďalej a tak ďalej. A ponovom viem si predstaviť, že po týchto protestoch, ktoré prebiehajú v týchto týždňoch, už budú najväčší nepriateľ Slovenska aj akademici, intelektuáli, učitelia a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Tým som chcel povedať, že je to vlastne veľmi smiešne, že to štúdium hororu mnohoročné spôsobilo, že oni vlastne nemarketujú strach. No, ten žáner, ktorý hrajú naši politici už posledných asi 20-30 rokov, je komédia, nie horor. A to je ten môj otázka, ktorý som tu chcel povedať, pretože to, čo robia v posledných týždňoch, je naozaj... Keby to písal nejaký scenárista absurdných komédií, tak podľa mňa by to dostalo jednotku, hej? Takto by som to asi vnímal. Ale poďme naspäť zase do reality. Ja som učiteľ a chcem povedať aj zo pár takých vážnejších slov, hej? Ja mám tú smolu a to šťastie, že sa snažím študentov svojich počúvať. A tí, čo ma poznajú, vedia, že ja nemám moc rád pojem autority a ani sa tak k svojim študentom nesprávam. A počúvam ich, nikdy nezačínam semestre tým, že poďme, ideme si opakovať učivo, vždy sa ich pýtam, ako sa majú, čo robia, aké majú problémy a tak ďalej. A odmenou za to je, že tí študenti mi hovoria viac o sebe. Hej? A v posledných rokoch sa oveľa viac stáva, že tí študenti mi píšu správy, osobné správy mimo nejakej školskej komunikácie, ktoré sú o tom, že sa skrátka boja na Slovensku. Hej? A spomeňme si, čo sa stalo pred pár rokmi. Vražda teplárni a spomeň si na to, čo sa stalo pred pár týždňami pri Simonovi Omámikovi. Ako si dovolil vyjadriť svoj názor tým, že nepodal ruku slovenskému prezidentovi. A tu sa zase musíme pristaviť, trošku možno kritizovať aj vlastné rady. Ja som sa už vtedy čudoval, že prečo vlastne hneď na druhý deň neboli všetci akademici na Slovensku nastúpení na pódiách, pretože tá myšlienka, že politici z pozície moci začali šikanovať študenta v podstate, hej, a tým pádom nabádať svoje publikum na to, aby šikanovali študenta. Tak to bolo pre mňa veľmi, veľmi šialené. Hej. Čiže aj toto chcem povedať, že vlastne ja tu dnes nestojím iba kvôli sebe, určite hlavne nie kvôli sebe, ale stojím tu kvôli mojim študentom, ktorí skrátka si zaslúžia takéto niečo, aby videli, že vlastne učitelia za nimi stoja. A stojím tu aj kvôli svojej dcére, ktorá párkrát si žmurknem a za chvíľočku bude v rovnakom veku ako oni a vôbec si nechcem predstaviť tú situáciu, že by sa moja dcéra musela báť žiť, regulérne žiť v tejto krajine, hej? Lebo to sa teraz naozaj deje, to je realita. A dostal som pokyn, že by som to mal skrátiť, prepáčte, to je profesionálna deformácia, ja skrátka veľa rozprávam pre študentmi, čiže sa to ťažko stopuje, ale dostanem sa do konca už za chvíľočku. Týmto som sa chcel vlastne dostať k takej myšlienke, že tým, že ja som vlastne celý život sledoval to, ako sa to celé vyvíja na Slovensku, hej, ako decko som bol veľmi citlivý na to, čo sa dialo doma, na akých politikov sa nadávalo a tak ďalej, tak skrátka som si všimol to, že na Slovensku bola taká tradícia, že pred sebou zatvárame dvere, že vlastne na Slovensku sa riešili problémy vždy tak, že bum, dvere sa zatvoria a hotovo, problém vyriešený, nepočúvame sa navzájom. A to je vlastne tak trošku podľa mňa aj dôvod, že prečo sme sa dostali tam, kde sme teraz. Pretože naši rodičia, naši starí rodičia
A oni skrátka netušia, akú počúvame hudbu, netušia, aké čítame knihy, netušia, aké máme radi filmy, netušia, prečo sa obliekame tak, ako sa obliekame a tak ďalej a tak ďalej. Pretože keby vedeli toto všetko, keby vedeli trošku viac o nás, tak by skrátka nevolili tých politikov, ktorých volia, pretože tí politici negujú náš život. A posledná vec, ktorú teda poviem na záver, aby ma už druhýkrát nevyzvali, aby som skončil, je, že ja úplne totálne chápem našich politikov, prečo nechcú odísť od tých svojich platov. Je to pochopiteľné. Ak sa vám raz na účte každý mesiac zjaví nejakých 10, 11, 12 tisíc eur, veľmi ťažko sa asi od toho odchádza, hej? Viem si to predstaviť. Ale toto je zase pre mňa príležitosť na to, aby som vyslal taký odkaz našim politikom, že ľudia mojej generácie, hej, úplne netuším, aká je tá moja generácia, viete, že tých názvov generácií je v poslednej dobe strašne veľa, netuším, či som mileniál alebo boomer, netuším vôbec. Ale tá moja generácia a všetky generácie, ktoré prišli po nej, oni už vyrastali v slobodnej krajine, hej, oni vyrastali v demokracii, hej, a toto je ten náš plat, z ktorého nepôjdeme naspäť, absolútne vôbec. Není šance, že by sme išli naspäť. Ani do stredoveku, kam nás chce ťahať SNS napríklad, ale ani do komunizmu, kam nás chce ťahať Smer, Hlas a tak ďalej. Čiže... Ja to ukončím. Povedal som všetko, čo som chcel povedať. Dúfam, že som nebol príliš nudný. Každopádne premýšľal som, ako ukončiť tento môj príhovor a rozhodol som sa, je to veľmi ťažké rozhodnutie, verte mi, ale rozhodol som sa veľmi, veľmi netradične, pretože viem, že moja mama má na toto veľmi, veľmi odlišný názor na to, čo som teraz hovoril. A je dosť možné, že toto bude vidieť, tak by som chcel povedať, že mami, strašne moc ťa milujem. Takže asi tak. Ďakujeme, to bol posledný rečník nášho večera. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. V mene organizátorov, mene nás všetkých. Ďakujem za pokojný priebeh tohto protestu. Verím, že v takomto duchu sa aj poberiete domov. Ako posledný dnes na tomto pódiu vystúpi Andrej Rapant, ktorý zaspieva hymnu. Uvidíme, ktorú verziu si vyberie. Tak s poslednými tónmi našej slovenskej hymny sa tento pokojný protest končí. Rozíďte sa v pokoji a nezabudnite, prosím, nájsť silu, odhodlanie, trpezlivosť a teplé ponožky, aby ste prišli aj na budúci týždeň. Máte čas? Áno! My tu budeme. Pekný večer ešte. Dobrý večer. Budem rád, keď zaspievate so mnou, aby sme aj takto dali spoločne najavo, že nám záleží na našej spoločnej krajine. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo,
To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo.